keď si uzatvárate poistenie na hory, povedzme napríklad na Slovensku, tak treba dávať pozor, že na aký cieľ alebo akú trasu si vyberáte, lebo je rozdiel, že či idete na značené trasy alebo na neznačené trasy, a tiež je rozdiel, či idete na ferátu. Po niektorých poisťovniach si viete dať uzatvoriť poistenie zásahovateľskej služby iba na značené trasy. Niektoré si viete dať aj na neznačené trasy. To znamená, že niekde, kde nie je značka a len tak proste sa túvať po horách. No a potom, keď idete na ferátu. Niektoré feráty majú iba ABC krytie a niektoré, keď chcete na ferátu ťažšiu, tak už potrebujete mať vyššie krytie komplexnej feráty. Takže bacha na to, keď uzatvárate zmluvu, aby ste to v zmluve mali pokryté. A pozor na výnimky, keď si uzatvoríte zmluvu, že máte v zmluve, že idete po značených trasách a vy po značenej trase nepôjdete, tak poisťovňa nemusí za vás hradiť zásah horskej služby. A taktiež pozor na alkohol v prípade tomu, že si dáte niečo na túre